moje nástroje hlavně o Čechá došly, protože to mě poučilo spátarit igru z čempionátu. Byla něco, co mě ta rapit, tak očím lehko jsme si hodně prepuskali tribuny. Ak myslíme vážně, aby jsme igrali vážně, a kamán to neměl za kupu, taky lehké boli prepuskat, či tady prvý a vtahu bylo hlavně. A ja dúmal, tam by možno Petro síli vlák zabýval, tak situácia byla druhá, ale je tak kúbok, za je tam krasivý a čestný kavarec, ja na očen chatel, aby papal banovský, ale i sám chatel. No na pole si vodňa, hlavne prvým tajme nebyla tá igra, ktorú ja ažidal, to znači nízu kombinačná, si obile dlíny, myči a do barby a my s etým, eto není naša sila, ovšem niektoré igraky, ktorí dlžní byli byť si vodňa lídrami, čučuť ispúgali sa možnosti papať v finále. Ešte jeden raz pozdravujem v Miku s východom. Ovšem, oče mňa mnoho tarapiť, že na domašom prostranstve prepuskať tri ľahké míči, proste taktický ďalší bok, je to nevazmožné. Pri tom, jak Mika igra je dohadnú vo menšieho v tarom tajme a my posledy toho sme prepuskali, tak taroj školácky gól a v tretí, kde je personálne, personálna abarona nás vyhala a tam Karapec sa noče ľahký moment zabýval. Žal, v Kubok je taký systém, Gavril, keby Abetisani, Petros ili Vahak zabýval pusté varota Kasparov, kak spasil Kamandu, môže byť situácia, byla si hodne po druhom, ale je to Kubok. Nie je o čem balšou žal, že sme nepapali v finále, toľko v igre. Сейчас вы уже нейтральны к Кубку. Вы как оцениваете вот шансы? Три команды остались. По-вашему, как? Так, сейчас... Есть фаворит там. Ja tak čítajú, že ak zavtra už je Pionik o jedným šagom peredí, tam 70-33, jedným bylo prvá igra. Ja dúmajú, že tam, že zavtra Pionik nebude prepuskať tak ľahko, čo my si vodňa. To znači, ja až dajú finále na verna na 99%, že to bude Pionik a Mika. A v finále, jestli tak? Trudno skázať, pretože to je tá igra, vidíte, ja težilo skázať 3 dňa nazad, Kamanda tak igrala, že ja... Ja neveril v tom, že by sme mohli vôbec prepuskať v domáčnom prostranstve a si hodňa 3 ľahké góly prepuskali. To znači, trudno ugádať, kto bude, pretože to v finále nikak dá nie to favoritom. Ja domôžem, že to bude rovná igra. Čo? No.